Musí tam niekto čerkať s dačím. Radio Kix, priateľ váš na všetky dni, tak skúste s ním nájsť správny tón. Kix Radio. Pitaste. Coś si mandat. Pitaste. A pitar. Luci, prečo vám mám pořád vysvetľovať tyhle vec? Láskavo poprosíme všetky deti, aby išli spať samé, alebo aby ich vydurili ich vlastní rodičia. A zeci spac. A zeci spac. A zeci spac. Mne už je smiešno z neho teraz. Musí tam niekto čerkať s dačím. A zeci spac. Dôrazne prosíme všetkých rodičov, aby deťom dali vatu do uší. Najlepšie by urobili, ak by ich poslali spať. A zeci spac. Na nás bude niečo zlé. Ešte raz. A zeci spac. Teraz pre príslušníkov. A zeci spac. A zeci spac. A počuj, aj pre nás. Ty im nejak rozumieš. Spac. A ty si puk. Môžeme Janku? Môžeme Janku? Môžeme Janku? Môžeme Janku? Môžeme Janku? Áno. Ideš ty. Ideš, Ríšo. Ríšo, hovor. Nie, Prihovor sa ľuďom. Počúvaj, ty mali tam za mixážnym pultom, ty sa tu nenadrapuj so značkovými tričkami. Na Malom ostrove sú traja stroskotanci, 20, 40 a 70 roční. Na susednom ostrovčeku zbadajú prekrásnu, nahú, nádhernú babu. 20-ročný okamžite skočí do mora a kričí: plávajme k nej! Hej, chalani, plávajme k nej! 40-ročný na to povie: počkaj, starý, najprv k nej postavíme most. A 70-ročný sa čuduje: hej, na čo stávať most? Veď aj odtiaľ ju dobre vidieť. Hosť odchádza z hotela a predtým, než opustil hotel, hovorí recepčnej: poslal som vám posteľ. Recepčná je zvyknutá na rôzne maniere hotelových hostí a hovorí: to ste nemuseli, drahý pane, ale aj tak vám ďakujeme, naozaj vám samozrejme ďakujeme. Host sa usmieva, odchádza a vraví: nemáte za čo, prosím. Stretli sa dvaja kamaráti a prvý sa chváli: ty starec, dnes som mal skúšky na vodičák. Vážne? A urobil si? No tak to presne ešte neviem, lebo inštruktor je na áre. Chlapík vo vlaku sa chvastá, že vie uľavením si za 20 korún zahrať akúkoľvek pieseň. Najprv teda si voľakým spôsobom vyuľavil, áno, ľudovky, potom moderné, no a áno. A keď zrazu jeden zvedavec hovorí: no a mohol by si mohol by si hymnu? No jasné, ale za 50 korún. No ale hovoril si 20 korún za pesničku. Chlapík sa zavračí, hovorí: no tak ale hymna je za 50, pretože vždy, keď prídem k pasažíra Tatrov sa blízka, vždy sa pokakám. Chlapík príde na súd a v ruke si nesie sekeru. Vystrašený sudca sa ho pýta: pane, prosím vás pre Boha živého, na čo ste si na súd doniesli sekeru? Čo na čo? Bych som tam na predvolanie písal asi, že na obhajobu sa musím zabezpečiť sám. Policajt sa prísne pýta opitého vodiča: prosím vás, prečo ste jazdili po chodníku? Pán príslušník, a čo som mal pozabíjať do tej
Biela mimišky. Host zakýval na vrchného a hovorí: chcel by som vedieť, prosím vás, pán hlavný, či sa to kurča nedá dopiecť. No dá, ale vám sa zdá, pane, že je málo upečené? No ja neviem, ale vyzobáva mi ryžu z taniera. Hovorí jedna predavačka druhej: to je hrozné, čo už v dnešnej dobe tí ľudia všetko zerú, hrôza. Nerozumiem, prečo o tom tak hovoríš. No teraz tu bol jeden maniak a chcel lyžicu na topánky. Preboha, Jarno, kto ťa tak hrozne doriadil? No včera večer som bol u frajerky, pustili sme si gramofón, tancovali sme lambádu, v tom prišiel jej otec a... No prečo ťa zmlátil, keď ste iba tancovali? Tancovali, jasne, tancovali. No hej, ale jej otec je hluchý. Plukovník sa v noci zobudí, otvorí oči a vidí, ako mu vojak Pepo zozadu miluje ženu. Plukovník i hneď skríkne: čo je, Pepo? Čo tu robíš? Ja tu nie som. To sa vám sníva. To je len obyčajný sen. A plukovník na to: to je neuveriteľné. Už 5. noc za sebou mám ten istý sen. Žena behne celá vydesená do domu a kričí na muža: Paťo, zle je, obe naše deti nám spadli do studne. A Patrik flegmatickým hlasom: hrozné. Zasa budem musieť namontovať filtre. Chlapík blúdi po pláži, keď naozaj nemôže to vydržať pri pohľade na mladú dievčinu v bikinách, nakloní sa k nej a hovorí: slečná, čo by povedala vaša mama, keby vás videla v takýchto odvážnych plavkách? No čo by povedala? Zabila by ma, to sú jej bikiny. Motto tmavej olympiády: Jaj, Dixon, není dôležité zvíťaziť, ale vrátiť náradie. Miško, tvoj učiteľ vravel, že si robí starosti kvôli tvojim známkam. Miško sa zamyslie: ale oco, čo nás po starostiach iných ľudí? Pán Vysopal sa pýta svojho syna: Pepo, ako stojíš v škole? Celkom dobre, oci, každý deň v inom kute. Kanibal hovorí svojej žene: Nenevaj sa, ale ja nemám rád tvoju mamu. No a čo? Tak ju nechaj tak a daj ju na kraj taniera. V ruských kasárniach veliteľ hovorí: prosím vás, továriše Kapustina. O chvíľku príde podnapitý vojak: ano, pán veliteľ, počúvajte ma, ja som bol u cudzích vojsk. Tam je hygiena na oveľa vyššej úrovni. Vyrobte s tým niečo. Rozkaz, továriš veliteľ. No, slušajte, každý mesiac bude celá naša armia meniť trenírky. No dobro, trenírky budeme meniť, ale kde je zoznam? Какой zoznam? No zoznam meniaščují, kto s kým bude meniť trenírky. Ticho. Deti Pepo a Riško chodili kradnúť Kvarárovi čerešne. Na strom teda zavesil tabuľku: Boh vás, deti, Pepo a Rišo, pri každom kroku vidí. Chlapci samozrejme boli veľmi živí, hraví, no a neuveriteľným spôsobom, milí priatelia, čuduj sa svete, aj inteligentní. No a tak tam dopísali: no, pán farár, Boh nás vidí, ale neprezradí. Príde mladík na prázdniny do horskej chaty a hovorí: Ježišmária, ja mám tak strašne rád psov
A gazdina na to, dokiaľ, a ja som ti urobila zemiakové placky. V tejto relácii budú použité reklamné informácie. Žena sedí doma v obývačke a pozerá futbal. Muž príde z práce a pýta sa: Drahá, kto hrá? Proti komu? Bola to pre neho prekvapivá informácia, že je futbal. To drahý, ja neviem, kto hrá proti komu. Myslím, že Adidas proti Nike. Ľahšia blonďavá žena zvádza v Bratislave náhodného okoloidúceho. Poď so mnou, urobím všetko, čo budeš chcieť. Nejdem, ale poď, ja vážne, urobím všetko, čo budeš chcieť. Nejdem, ti hovorím, lebo neurobíš to tak, ako ja chcem. Poď vážne, urobím presne všetko, čo chceš a ako to vlastne chceš? Zadarmo. A blondínka vyjde v hoteli z kúpeľne úplne nahá a ide k dverám, keď sa jej muž opýta: no dúfam, že takto nechceš ísť na pláž. A žena na to: ale kde, že ja idem do baru. Pepko cestoval so svojou mamičkou vlakom. V jednej časti cesty sa mamka pýta: no, Pepko, vidíš ten pekný les? A Pepko odpovedá: nevidím, mamička, mi zavádzajú stromy. A príslušníci polície sú na psychologických testoch. Po skončení sa dvaja rozprávajú. Hej, Paľo, to si vedel niečo? Nie, nevedel. No jak, Paľo, to ty si tam nič nenapísal? Nie, nič. Joj, Paľo, to si nemal. A teraz si všetci budú myslieť, že sme opisovali. Reklama audiotextovej spoločnosti Peppo & Richo Company. Chceš počuť príbeh o najväčších prsiach? Volajte 0608 555 555. Chceš počuť príbeh o najväčších zadočkoch? Volaj 0608 555 666. Chceš počuť vzrušujúce rozprávanie o najdlhších ženských nohách? Volaj 0608 555 777. Chceš počuť najväčších? Volaj 158. Na dne Zemplínskej šíravy našli mŕtvé, tmavé telo muža, omotané hrubými železnými reťazami. Novinár sa pýta vyšetrovateľa z Michaloviec: pán vyšetrovateľ, čo si o tejto nepríjemnej veci myslíte? Čo? Čo si ja myslím? Ja si myslím, že pre našich spoluobčanov z tejto oblasti je toto typické. Chcel preplavať jazero, ukradol viacej reťazy, než vedel uniesť. Japonec predvádzajúci kamikadze upozorňuje publikum: poďte ma pekné do beta, poderajte, ukážem vám to len raz. Jožo, páči sa mi tvoj naslúchací aparát. Čo stál? Je 11:30. Príde chlapík na plaváreň a vyzerá úplne ako Ježiško. Všetci si ho obzerajú a čudujú sa. V tom jeden smelý mužík hovorí: ty si Ježiško? Áno, ľudia, veru tak. Som Ježiško. Keď si Ježiško, tak by si mal chodiť po hladine. Ukáž nám, ako vieš chodiť po hladine. Ježiško sa začne prechádzať po vode, chvíľku sa prechádza a zrazu padne pod hladinu. A v tom plavčík: čo sa stalo?
Čo sa stalo? Ľudia, pomôžte. Veď v minulosti vedel chodiť po vode. Prečo sa potopil? V minulosti, hovorí Ježiško. To hej, ale v minulosti som nemal v nohách diery po klincoch. V krčme si zavolá hosť vrchného. Aha, v pive mám muchu. No joj, však ona ti za stolko toho nevypije. Lekár hovorí pacientovi: pozeral som váš rentgénový snímok pľúc a žalúdka a musím vám povedať, že je absolútne negatívny. Vidíte? A všetci mi hovoria, že som nefotogenický. 4 Rusi sedia pred domom a popíjajú vodku. Po každej runde každý z nich zdvihne medzi nimi ležiace koliesko klobásy, oblízne ho, ovonia a položí naspäť. Okolo prechádza 5. Rus a tí 4 ho volajú: Davaj, kamarát, máme sa napiť. Rus si teda sadne medzi nich, keď príde na neho rad, vypije svoj dúšok vodky, vezme koliesko klobásky zo stola a zje ho. Tí 4 sa na ňo naozaj nepríčetne rozkričia a kričia na ňo: a ty čo si sem prišiel? Čo? Jesť? Idú 2 tvrdší príslušníci polície po zoologickej záhrade, keď v tom jeden z nich uvidí ťavu a tak z duše hovorí tomu druhému: ty kokso, kúkaj, šuniak zbili koňa. Dobre, no, stúpame ďalej, milí priatelia, poďme na to. Manželia sedia v obývačke a počúvajú v rádiu Kix reláciu Noční jazdci s Richardom Hergotom na tému Budeme vás liečiť pomocou Boha. A hlas z rádia spanili krásne Richardov hovorí: ó, priatelia, priložte si ruku na časť tela, ktorá má byť liečená, áno? Ja počkám. Samozrejme, že poslucháči rádia Kix na to reagujú. Žena sa chytí za srdce, no a jej muž Pepo zasa medzi nohy. Žena na to: Pepo, oni budú liečiť chorých a neoživovať mŕtvych. Zhrbený detko tlačí invalidný vozík, na ktorom sedí stará babka. Súcitiaci okolo idúcich ho pristaví a pýta sa: ujo, už dlho takto vozíte svoju manželku? Detko trasľavým hlasom odvetí: nie, len od rána do obeda, lebo po obede vždy vozí ona mňa. Pepo, nemáš vreskovku? Ešte, ak sa nám to podarí, vám chceme ponúknuť bonus. Pivo. Naša tmavšia spoluobčianka vojde do obchodu s partiovým tovarom na oblečenie, príde k pultu, za pultom stojí pôvodná predavačka a mádam pred pultom sa pýta: prosím vás, mohli by ste mi Sundík ukázať tú orgovanovú koselu? Predavačka sa otočí, zloží fialovú košelu, dá pred pani na pult a pani hovorí: no ja nie toto som chcela, som tamto, toto orgovanovú mi ukáž, nie?
Predávačka sa otočí, mali tam ešte iný odtieň fialovej farby, zoberie, zloží, položí dolu pred pani a tá hovorí: ja šum, ty čo? Sprostá si, hovorím ti, more, Orgovanovu. Predávačka: pani, ale ja už som vám všetky tie orgovanové košele už naozaj zložila, prosím nás pekne, ktorú? Ja šum, tam je vyložená. Pani, prosím vás, poďte tu za pult, poďte mi tú košelu ukázať, lebo ja už vám naozaj nerozumiem. Nakupujúca pani vojde za pult, podíde k bielej blúzke, položí ju dolu na pult a hovorí: vidíš, prosta, to tu som. Predávačka: no pani, ale veď to je biela košela. A nakupujúca: som, more, porazí ma, dyk nevidela belý orgovan. Zamiloval som sa do tej dievčiny na prvý pohľad. Vážne? A čo sa potom, kokso, stalo, že ju nechceš? Vieš, pozeral som sa na ňu ešte raz. Sťažuje sa Marek Lancoš kolegovi Pepovi: ty, Pepo, tá moja žena je ale poriadne ľahká. Poslal som jej dokonca telegram, že sa zo služobnej cesty vrátim skôr, a ona bola aj tak s milencom v posteli. Pepo sa zamyslí a vraví: ty, Marek Lancoš, možno nie je taká ľahká, jak si myslíš. Čo ja viem, možno len nedostala telegram. Kamarátka sa zveruje kamarátke, že dostala od milenca krásny zlatý prstienok. Bojí sa ho ale nosiť, pretože má žiarlivého manžela. I v tom jej kamarátka poradila: vieš čo, tak keď pôjdeš s obsom do parku na prechádzku, tá zahraj také divadlo, nie? Že si ho našla tu v tráve. Žena i tak urobila, išla s manželom a s obsom do parku a zahrala divadlo. Ježiš, Péťo, pozeraj, aký krásny zlatý prstienok, no fantastický, ten si nechám. Manžel na ňu pozera a hovorí: joj, do keľu, Háňa, to ty máš šťastie. Tak ja som ti minule u nás doma našiel za postelou trenírky, no neboli mi malé. Stretol som sa s Jožom. On bol sám a ja s nožom. A tak s pomocou Božou zaziemenie Jožov. Ahoj, Pepo. Zapoj sa do akcie Urob niečo pre svoje mesto. Urob niečo pre krajšie Košice. No, vypadni z mesta. Chalani, zamyslíme sa kolektívne. Je lepšie napísať na dom meno ženy alebo dom na ženine meno? Je pekné vidieť dieťa, ako lezie po tráve. Naozaj je pekné vidieť dieťa, ako lezie po tráve. Ale iba do tej doby, kým ju nezačne fajčiť. Mama hovorí synovi u lekára: Števo, stoj rovno, aby pán doktor videli, aký si krivý. Rádio X. Musí tam niekto čerkať s dačím. Dve blondinky sa stretnú na ulici. Predstav si, Heléna, že som manželovi nasypala omylom do kávy prášok na pránie. Na čo? Na to? No to čo? No to neviem, bo ešte pení. Poďme ďalej v tejto chvíli, milí priatelia. Žiarlivý náčelník polície odchádza na služobnú cestu a poverí svojho podriadeného, aby mu postrážil ženu. A hovorí: budeš to mať jednoduché, pod oknom je lešenie, takže ju sleduj a všetko mi potom povieš. O 2 dní sa vráti a pýta sa: no tak čo, ako to dopadlo? Podriadený odpovedá: no, hneď večer u nej zazvonil chlap. No a potom? Potom pili víno. No dobre, no a čo bolo ďalej? A potom sa išli umyť.
Aha. No a potom? A potom išli do spálne. Aha. No a potom? No a potom to prasklo. Čo? Čo prasklo? Lešenie, že sme boli na ňom 15 dní. Príde známy kúzelník na štátne hranice a tam ho kontrolujú colníci. Jeden z nich sa ho pýta, no a nemohli by ste nám predviesť nejaké kúzlo, pán kúzelník? No, ale samozrejme, že mohol ako páni, jasné. Kúzelník zamáva rukami nad šálkou kávy a odrazu celá šálka i s lyžičkou s tanierikom zmizne. Colníci na to čumia, jeden z nich prehovorí, jej, dobre, a to je všetko? No áno. Tak vieš čo, teraz sa pozeraj ty. Vidíš tam vonku tie 3 kamiony plné liehu? No áno, vidím. Colník vezme do ruky pečiatku, 3-krát tresty do papiera a hovorí, tak pán kúzelník, a teraz je v nich hrášok. Pán farár vidí malého chlapca, ako skáče pri jednom vchode a nemôže dosiahnuť na zvonček, tak sa rozhodne, že mu pomôže. Príde k nemu, zdvihne chlapca, ten zazvoní, potom ho dá na zem. Chlapček sa na neho pozrie, zrazu sa otočí, rozbehne sa, obehne a kričí, čo čumíš, farár, utekaj, nie? Matka príde domov a nájde dceru s neznámym mužom v posteli. Okamžite vylez, Anička! Okamžite! Kričí matka. Anička na to. Nie, mama! Ja som tu bola prvá! Ideme v tejto chvíli ďalej. Príde chlap do reštaurácie, objedná si specialitu podniku psie karbonátky. Tie mu ich prinesú, zlomí na nich nôž i vidličku a keď sa pokúša do nich zahryznúť, tak si zlomí i zub. Zavolá si čašníka a pýta sa, pán Vrchný, prečo sú tie karbonátky také tvrdé? Vrchný sa zamyslí, povie, no, nedivte sa, je malo psov, tak to melieme aj s budami. Policajti nafasujú nové trenérky bez kapsičiek, čo je naozaj hrúza a des. Nevedia teda, ako si ich majú obliecť a preto sa na to pýtajú svojho veliteľa Pepa. Pepo sa zamyslí a po chvíľke tuhého premýšľania odpovie. Tak z hľadiska definície je to dnes jedno, hej, moji, ale zajtra tým hnedým dozadu. To je dobré. Rádio Kix. Ozvali sa naši priatelia, konkrétne by sme chceli v tejto chvíli do Svidníka pozdraviť dvoch zaľúbených, ktorí sa budú brať v mesiaci septembri, konkrétne 28. A to sú naši priatelia, konkrétne absolútne vynikajúci DJ Alenka a takisto aj Jany, takže pozor... Nie? To není správne chovanie, áno. Zuzka? Beata? Neviem. Dobre, tak pozdravujeme túto dvojicu práve v tejto chvíli a budú sa brať, tak sa ľúbia, tak ich veľmi krásne pozdravujeme a nezabudnite tam troška takto aj na mňa, hej, aby to bolo v pohode. No, prajem všetko najlepšie a veľa detí, vrajú, že prvé na svete hovorí Pepo, takže je to úplne super, alebo teda tlačí sa. Takže myslím si, že by to mohlo byť v pohode a Svidník by mohol zažiť naozaj takú pestrofarebnú show. Dobre povedané, že? No, milí priatelia, takže pozdravujeme ich velikánsku. Pusu v tejto chvíli, Pepo, pošli pusu. Počkaj, musím nájsť. Daj pusu. Tak, to bola Pepová pusa. Takže, raz večer hovorí manželka. Pepo, až umriem, necháš ma spáliť a rozsypeš na záhradku. A Pepo, to vieš, že áno. Sa zafúka vietor a ťa mám naspäť v kuchyni na obed, ne? Pepo sa nám oženil, milí priatelia, čo je naozaj vec nevídaná. Predstavme si teda situáciu. Pepo sa nám oženil. To není správne chovanie, áno. Raz, dva, tri, ešte raz. Pepo sa nám oženil. To není správne chovanie, áno. Tak koho si chceš zobrať za ženu, Pepo? Sakra, kľúci, prečo vám mám pozor vysvetľovať tyhle? Pepo sa oženil. Počas svadobnej noci sa zo spálne novomanželov ozve rev. Mami, manželka stále vzťahuje, no ja sa nemám kam ľahnúť.
Richard Hergot k doktorovi a hovorí: pán doktor, viete, mne niektoré časti tela odnívajú, ja neviem, čo mám robiť. Doký sa zamyslí: ukážte. Chlapče, nešťastný, Riško, čo s tým máte? Postavte sa na stoličku. Pekne. Skočte dole teraz, Riško. No vidíte, Riško, odpadlo to samo. Počula som, Evka, že sa s manželom rozhodate. Bohužiaľ áno, Nika. No a čo ti vyviedol? V Lani sme spolu trávili dovolenku na našej chate. Ráno som vybehla len tak, bez plaviek. Bežala som cez lúčku k jazeru a keď som sa otočila, zistila som, že ma sleduje ďalekohľadom. Ale choď, Evka, prosím ťa. Vlastný muž, tak to snad nie je tak zlá vec. Vlastný, nevlastný, milá Nika, ale on mal ten ďalekohľad primontovaný na guľovnici. Hlavnou atrakciou oslávku Dňu policajtov boli aj vyhliadkové lety v balóne. Policajti sa odvážia nasadnúť do koša balóna a pomaly sa odlepili od zeme. Ako tak stúpajú hore, jeden policajt sa prikloní k náčelníkovi a vzrušeným hlasom mu hovorí: Šéfe, vidíte našu krásnu zelenú planétu? Pozrite, a tam sú aj iné krásne zelené planéty. To je úžasné. Šéfe, krásne kúknite na tie zelené planéty. Na to sa k ním otočí pilot balóna a hovorí: chlapi, ako nerad vám beriem tie zelené planéty, ale práve letíme nad melónovým polom. Viete, ako blondínka požiada o sex? Ja som taká opýta. No ako požiada o sex Klareda blondínka? Hej, nepočuli ste, ja hovorím, že som taká opýta. Pepo budí v posteli svoju ženu blondínku. Rýchlo, vstávaj, drahá, horí byt. A ona na to ešte rozpatým hlasom: drahý, čo myslíš, aké si mám obrieť šatky? Ty s tými kvetočkami, ty pruškované? Bavia sa dve blondínky. Ako poznáš? Pýta sa jedna druhej. Kedy sa má spustiť do veľkého prania? Moja, veď tej predpovedi počasia. Ja neviem, s Martinou Hornou sa veľmi veriť nedá. Ty vieš čo, ja ju ani nepozerám, ani ako nepočúvam. Mám vlastný barometer. No tak jak však som vás nevidela nikdy, som u neho, ani u vás, ako vôbec doma. Ani si ho nemohla, smeje sa blondínka. Keď môj starý ešte ráno spí, opatrne nakúkam pod perinu. No a keď leží naľavo, bude pršať. Keď napravo, bude pekne svietiť slniečko. No dobré, a keď to stojí, tak ty si taká jak blbáňa. Tak kašle na pradlo, ne? Počas tohto týždňa, milí priatelia, som tak v dôvernom rozhovore s kolegom Pepom preberal nejaké otázky, veľmi zaujímavé. No a on mi tiež položil jednu dosť, takú, na ktorou som ja tiež osobne takto trošku premýšľal. Pýta sa ma: Patrik, chcel by som vedieť fakt, jak čo najspoľahlivejšie mám uspokojiť ženu. Tak som sa zamyslel a povedal mu: Pepo, tak to je úplne jednoduché. Vieš, sa ma spýta, jak ešte na mňa vybehol s češtinou, priatelia. Pepo, predstavte si, tak ako vyslovene vzdelaný človek. To není správne chovanie. No tak ja mu hovorím, snažil som sa ho presvedčiť a povedal som ho: tak hele, Pepane, pečovať, chváliť, hýčkať, pochutnávať si na jedle, ktoré uvažila, opravovať veci v domácnosti, vciťovať sa, dať serenády, lichotiť, podporovať, uklidňovať, svádět, mít smysl pro humor, usmířovat se. To máš najradšej, že, Pepane? Povzbuzovat, hladit, utešovat, objímat, Pepo už mal hlavu v smutku, ignorovat prebytečný tuk, mazlit se,
vzrušovat, chránit, telefonovat, i tak máš účty dost veliký, předvídat, chovat se vlídně, dále co pak, odpouštět, bavit, chovat se šarmantně, to ty dokážeš, dobývat, prokazovat laskavosti, uchvacovat, důvěřovat, bránit, Pepo už umíral, uznávat, rozmazlovat, být ochoten pro ní zemřít, že škádlit, uspokojovat, tisknout se, ne ke mně, Pepo, jdi na místo, projevovat oddanost, jo, mluvíme o ženě, ne o mně, zbožňovat, no a nosit květiny. Dneska, kamarátko, si to nejde. A tak sme sa zamýšľali nad tým, že jak spolehlivý je uspokojiť muže, tak milí priatelia, milé dámy, ak by ste náhodou chceli vedieť, ako uspokojiť muža ako Pepa, tak to vám poviem. Přijít nahá a přinést pivo. To není správne chování, áno? Na pôrodnom sále nesie sestrička k posteli novej maminy jej dieťa, ktoré, ako sa zdá, má trošičku viac nôh, ako je obvyklé. Sestrička radosne zvolá: už vieme, kto je otcom toho rozkošného dieťatka. Počúvajte, mama, a máte doma farbu na paučikov? Veľmi podnapitý občan Pepo sa vypotáca s krčmi vo svojej obci. Stretne ho starosta a dohovára mu: ach, Pepo, si to ty zase. Pepo, ako to vyzeráš? Pepo, si na zlej ceste, nehambíš sa? Prečo? Ja som na zlej ceste, starosta. Za tú cestu sa hambí obec. Televízny opravár si nemohol nevšimnúť, ako je jedna jeho zákaznička pôvabná. Stále, keď vošla do obývačky, mohol si oči vykrútiť, ako si ju prehliadal. Keď dokončil opravu a dostal peniažky, žena mu hovorí: viete, mala by som na vás takú neobvyklú prosbičku, ale musíte mi sľúbiť, že si to naozaj necháte pre seba. No, samozrejme, pani, hovorí opravár Pepo. No, viete, ťažko sa mi o tom hovorí, viete, môj manžel je naozaj poslušný a milý muž, ale viete, má istú takú fyzickú vadu. Viete, istý nedostatok, no. Viete, ja som ako žena len tak. Vy ste mladý, zdravý a silný muž. Viete, opravár Pepo zo seba vzrušene vykoktá: áno. Viete, chcela som to hneď, ako ste vošiel do dverí. A Pepo na to: čokoľvek. Viete, pán opravár Pepo, mohli by ste mi pomôcť presťahovať chladničku? V pôrodnici čaká chlap, aký bude mať prírastok do rodiny. Príde k nemu sestrička a hovorí: gratulujem, pán Pepo, sú to štvorčatá. Pepo sa nafúkne od samej pýchy a hovorí sestričke: ono malé rúru, čo? A sestrička na to: to áno, Pepo, ale mal by si ho nechať vymiesť, lebo všetky dievčatá sú čierne. Zhovárajú sa dvaja chlapi pri pive, Pepo a Rišo. Rozhodol som sa, že dám manželke viac voľnosti. Fíja? Ako to chceš dosiahnuť? No, ako? Rozširím jej kuchyňu. Rozprávajú sa dve susedky: no moja, kto to včera u vás tak nadával, však to nenormálne bolo. To druhá hovorím: ale moja manžel chcel ísť do kostola, tak nemohol nájsť modlitebnú knižku. Naštvatá manželka privíta vo dverách opitého Pepa: čo si zase tak dlho robil v krčme? Povedz mi, Pepo. Učili sme sa logaritmy. Jak ste sa ich učili?
Jak mi sa učilo. Čo? Opreli sme sa o bar a logali sme o rytme. Príde Pepo do zelovodcu a pýta sa predavača, to žlté, to je čo, prosím vás? No to sú banány, odpovie predavač. Tak si prosím 3 kg a každý kus osobitne zabaliť. Predavač vyhovel jednému černému želaniu, ale tak než nehovorí. No to oranžové to je čo? Pýta sa Pepo. No to sú pomaranče. Hej, tak mi z nich navážte 5 kg a osobitne zabal každý kus. Predavač znova nič na čudné prianie Pepa nehovorí a Pepo už záver nakupuje ešte a hovorí, prosím vás pekne, to čierne to je čo? Ježišmária, kašlite Pepo na to je mak. A vráti sa Ríško neskoro večer domov a jeho priateľka ho privíta v Evinom rúchu. Tak sa unavene pýta, ahoj drahá, prečo si celá nahá? Ríško, to sú šaty lásky. Drahá, aspoň pre žehlici si ich mohla. A učiteľka blondínka si chce overiť vedomosti z psychológie, no a tak sa pýta študentov, kto si myslí, že je hlúpy? Nech sa postaví. Keďže dlho nik nevstáva, tak sa postaví aspoň Pepo, môj zlatý chudáčik. Pepo, ty si myslíš, že si hlúpy, hej? Ale kdeže, učka, len som nechcela, aby si tu tak stála sama. Mladý lekár je prvýkrát pri pôrode, asistuje mu a zároveň ho kontroluje starší kolega. Keď po pôrode, ktorý dopadol výborne, starší kolega hovorí mladšiemu svoj názor, okrem mňa hovorí, držali ste sa výborne, len jedna naozaj malá chybička tu bola. Taká chybička, no nazvime ju chybička krásy. Aká chybička? Viete, priateľu, po pôrode sa plieska po zadačku dieťatko, nie malička. Muž leží na smrteľnej posteli a zrazu cíti, ako sa k nemu z kuchyne nesie vôňa čerstvých pagáčikov. Z posledných síl sa zosunie z postele a doplazí sa do kuchyne, ale ako sa tak naťahuje po pagáčiku na sporáku, zbadá to jeho žena, ktorá rýchlo priskočí, trestne ho po ruke a hovorí, necháš to, somár, však to je na tvoj kár. Prosím vás pekne, môžete mi povedať, hovorí sudca obžalovanej, prečo ste vášho manžela zastrelili lukom? Pán sudca, viete, keď ja som nechcela budiť deti. Prosím vás pekne, vy jeden hrozný človek, jeden nemrava, že sa nehambíte, odsudím vás. Ako ste znásilnili dotyčnú? Myslím si, že veľmi dobre, pán sudca. Matka sa rozpráva s dcérou. Evka, Evička, poznáš knižku 1001 noc? A Evka na to. Ale mama, ty si tak smiešná. Práve som dočítala 1 noc za 1000. Pepo, chceš byť milionárom? Áno. Choď pracovať, úrad práce. Evička, hovorí Pepko takým nežnejším hláskom. Evka, poď ku mne večer. Uvidíš, ako ti zahrám na čelo. A Evka na to. Pepo, tebe by som nešla, ani keby si mi zahral na celý ksicht. Mladoženáč počúva telefonický rozhovor svojej blondiavej manželky so svokrou, keď zrazu počuje, ako jeho žena hovorí. Mami, aha, jasné, mami, jasné. Teda, mami, keď z vody vychádzajú také malé bublinky, to znamená, že môžem variť, mami, lebo voda vrie?
To je hanba, pani suseda. To je hanba, že váš muž Patrik chodí stále bez peňazí. To je hanba. Vážne? A prečo? Chcel si hádam aj od vás požičať? No, on nie. Ja od neho. Stretnú sa dve blondínky a jedna sa pýta tej druhej: počúvaj, Marcela, počúvaj, tak vieš, prečo už Euka nemá na tvári nové vyrážky, vieš? Nie, Henika, neviem. Táto je ľahké, táto už na tvári nemá miesta. Sestrička blondína sa pýta policajta na urológii. Ježiš, pán Poliš, no tá už o to, tá na čo vy ešte čakáte? Sestra, to, čo ste mi ošetrili, bolo bušok. Blondínka sa chváli blondínke. Vidíš, Magduška, vidíš, o 9 mesiacov sa mi narodil Petorčáta. Vážne? Pýta sa druhá blondínka. Vážne, Žánka? No tá, jak to tu môžeš vedieť? Ježišmáre, to normálne, ne? Včera som sa milovala s 5 chalanmi. Brunetka si aktivovala mobilný telefón, keď sa v tom pozerá na zadávanie a aktivovanie blondínka a hovorí: Ježišmaria, toto je náhoda, tam my máme rovnaký PIN kód, ja mám 4 hviezdičky. Ivaj, to bol pekný. Dežo číta v novinách: ja som hľadal sa muž vo veku do 40 rokov. Jaj more, ktorý v noci na opustených miestach prepadáva ženy a obťažuje ich. V tom sa otočí na manželku a hovorí: Erža, myslíš, že by ma zobrali? Profesor na Policajnej akadémii na východe republiky sa predstavuje novým študentom. Dobrý deň, volám sa Fero Hrča a pochádzam z kraja, kde sa narodil Juro Jánošík. No, a propos, vážení takmer príslušníci, to znamená, že som odkiaľ. Som sa prihlásil zozadu jeden z adeptov. Čo odkiaľ? Že by sme to léma? Otec náhle vstúpi do izby svojej céry a vidí, ako dcéra leží v posteli nahá s nejakým chalanom. Ty somár! Ty jeden hulvád, ja ťa naučím, ako sa máš milovať s mojou dcérou. Pane, zastavte. Netreba, ja som sa to práve naučil.